Kuba je nádherná krajina, ktorá si zachováva svoju pravú tvár. Je to úplne iný svet, v akom žijeme my. Po pristáti na Kube sa doslova teleportujete do čias minulých. Preto všetky prehnané očakávania zabudnite doma a nechajte sa pohltiť miestnou atmosférou. Čaká vás nádherná zelená príroda, biele piesočnaté pláže omývané Tyrkisovým Atlantickým oceánom, bohatý podmorský život, historické koloniálne mestá, milí miestni obyvatelia, rytmy salsy a predovšetkým úžasné prostredie s atmosférou dovolenkového raja. Kuba je ideálnou destináciou pre skĺbenie relaxu s poznávaním ostrova. Hoci na ostrove nájdete 4- a 5-hviezdičkové hotely s konceptom stravovania all inclusive, nečakajte nekonečné švédske stoly, aké poznáte z Turecka. Kubánsky all inclusive môže mať menší výber, na aký ste zvyknutí z iných destinácií, avšak strava je veľmi chutná. Ak na Kubu túžite ísť pre jej neopakovateľnú atmosféru, zamilujete sa na prvý pohľad. Neporovnávajte destinácie, Kuba je unikátna taká, aká je.